prevracaš sa, tak ťa musím nahrať. To je strašné. A už sa prevrátil. A on sa prevrátil z chrbta na brucho. No a teraz naspäť. Teraz choď naspäť. Keď ťa filmujem. Ukážem ťa, kto vieš. No choď naspäť, Leon. No, si ho prestal smiať. Doteraz sa smial, už sa nesmieš. No zasmej sa ešte. Leon. Už sa nezasmieš. Odkedy leží jak frajer, už sa nezasmieš. Nie je to zakázané. Myslíš, že to je zakázané? Nie je to náhodou zakázané. Môžeš ti to je jak manekinka, vidíš to? Jak si to položil sem? Ty sa môžeš takto položiť. Môžeš to ty. Nie, tak to ja nevydržím s nervami. No to ja nevydržím s nervami. Ježiš, ty musí moc taký pekný. Ty si moc fešiak. No potom ťa musím zmačknúť. Ťa musím úplne zmačknúť. Je to troška škoda? To je troška škoda? Áno. Áno, že? Je to. Ježišmarja, Furko, ty nemôžeš takto ležbúky. Tak on sa otočí na tú dlášku. Ty nemôžeš tam ísť na tú dlášku, lebo na to máme tú deku. To je typické, lebo tam, kde nemajú ísť, tam idú. Ale... Cesty. Pečne blbý blesky. Myslím, že sa produciruje. A jakže, jakže. Ja sa ga zasmial, kúkol Šibalský a zakričal. Kúkaš ty Šibalský? Mališi. Zase blesku? Ježiš, ten ksicht, ruky nás čakajú. Ukáž to. Aha, ty filmuješ, čakáš. Ukryj ten ksicht, zase ten záber. Ježiš, všetko. Nebola to sladná fotka, čo som poslala. Veľmi. On má tak veľa pekný. A povedz sa. Čo to ty vieš? Strašné. Ty sa všade držíš, krútiš. Tak tu vyletieš už hore. Mama, bude mať ten problém. Máš veľkú silu. A nebnaj, mama má veľkú silu. Budeme tvoja sila, moja sila. Ale prosím ťa, už na chvíľku mu nestačí ani jedna izba. Pozdrav sa tam, ne? Bez písku je to na druhú stranu. Pôjdeme na druhú stranu. Celý červený. No poď tam. No poď. A ručičku vyťahni ju. No vyťahni ju. Nepozri sa. Korin napísala. No? Korin Vandar. A čo? Počkej takú kartu. Počkaj. Ježiš, tak pekne to napísala. Ukáž. Dobrá má hviezdu. Čo? Dobré maračky. Či to tam máš? Som si v živote nemyslela, že toto je raz dotkne sa tam hore. On bol taký malý, že to bolo úplne vysoké hore. To sa nedotkala. To sa dotkne. Skoro nízke sa mi to zdá. No, strašne rozprávam ešte. A vtedy sa Frankovi učá, pekne. Áno, pekne, lebo tam niečo nanúčiť. Ne, že to je super. Ja som tiež myslím. Som sa netešila. Som sa tešila, že nie? Pozor, baretka sa točí. To je škoda, že toto je v ceste. To je v ceste. To filmuješ to, Saša? Ježiš, to je strašné. To sú strašné fotky. No to, čo si to filmuješ? Jak sa kúkol, či sa kúkam. Ty sa prestuješ. Dosť prísne sa na mňa pozrel, že filmuješ to, alebo prestanem. Práve začal troška revať, ublknem sa som mu dala dnes na zem a potom sa ukľudním zase. On sa to ma naučí tak pekne chodiť. Stále. A on ti stále chodíš, že? Čo chodí, tak takto myslíš? Tak chvíľku bude chodiť. No a jak? Ja si neviem čítať. Teraz to prevali. Prečítaj. Neviem, z seba prevali tú ozdobu. Pozri, jak sa ťahá. Ja sa postavím.
aký som dneska spadol v noci z postele. No nie, my máme tú kožušinu, ja som s ním zošuchol na zem, potom som sa prevrátil na brucho, jak on, a stať. To bolo o 1:30 alebo o 1:30, tuším. Strašne sa mi nechcelo. To bolo tak príjemné u nás ležať na zemi. Čo to robí za tvári? Strašne zaujímavé. To bolo dobre. Taký fotoobjekt, či sa z toho porazí. A poď sem. Poď sem. Keď smeje. Vidíš ho? No moc ne, ale dosť. Sem tam. Poď sem. Taký strašný. Polis. To príjem také lufty teraz. Nie, ty šajs dráty musia spieť. Čo zase? A to nevadí. Poď sem. Poď sem. To znamená, že ešte router nefunguje. Dneska Ľubor mal horor. Aj my máme napitie, pívečko sme si doniesli. To je veľmi zdravé pivo. Áno? V kopca, tu máš úplne jubilé, ale že pol litra za ne neviem. Ticho, že neviacej pre Kristove. Ježiš, haló. No haló. Ježiš, víš, jak si aj na tú druhú stranu Janko. Býva tvoja mama aj pivo? Furt. Eichel sa dá krútiť alebo ne? Krútiť. Vieš, lebo tam je... Ne, jeden je Felčovské, ne na Eichel. Ja chcem Felčovské. Vieš, tu potrebujem Ja chcem Felčovské. Víš, on aj pláva v lufte. No, chytavo nebude moc studené. Also, Mineralku mám pre Also wir freuen uns sehr mit euch über die Geburt von Leon und möchten euch auf diesem Weg ganz herzlich gratulieren. Wir hoffen, dass Leon ein glückliches Leo. Čo mi zasmie na záver. Leon. Leon. Ti pekný chlapínek. Dobre, to je dobrý záver. Myslím, že teraz predstaviť. Ale mám ešte ďalej filmovať. Mám ešte ďalej filmovať. Áno, dobre. Teraz sa kúkaš do kamery a robíš ksichty. No smej sa ešte. Si ty taký smejko. Stále sa hýbeš. No poď sem, poď. No poď, polez. Polez. Poď. No poď sem, poď. No poď, nesmej sa. Keby bola spokojná, a keby mala spokojný život, podľa mňa nemohla by mať takú auštrálu. Tak, ja ti na chvíľu vypiem, dobre? Alebo ne ešte. Možno, že to je... Čo to je? Ona nie je ani Švajčiarka. Nie, ona je taká... Nevieš, ako musím natúriť. Leon. Bola celé svetke stále. Tam zase vypadla blvanička. Poďte s papierom sem. Tak, zastavíme. To už vás to, že sa stále kýveš, už toho na hrudi. Do toho vliezol. Takže máme to striček teraz, že? Tak, 8:30 minút, áno.